Pozdravujem všetkých malých aj veľkých nadšencov histórie. Viete, za panovania ktorého kráľa bola založená prvá univerzita na území dnešného Slovenska? Alebo poznáte meno panovníka, ktorý zahynul pri úteku z bitky pri Moháči? Že nie? Tak počúvajte. Slovenské národné múzeum, historické múzeum, vám o tom spolu s Lauri a Grétkou porozprávajú v tretej časti seriálu Panovníci Uhorska. Jagellovci, panovníci Uhorska, Vladislav I. Jagellovský. Po smrti Albrechta Habsburského musela jeho manželka Alžbeta bojovať o uhorskú kráľovskú korunu pre svojho ešte nenarodeného syna. Po neľahkých vnútorných bojoch a predovšetkým zo strachu pred blížiacim sa nebezpečenstvom Turkami si uhorské stavy radšej zvolili za panovníka poľského kráľa Vladislava Jagellovského. Ani on však nedokázal zastaviť turecké vojska a v bitke pri Varne zahynul. Kráľovná Alžbeta dala tajne ukradnúť z hradu Vyšehrad korunu uhorských kráľov, aby mohla svojho novonarodeného syna Ladislava ihneď korunovať za kráľa. Prívrženci poľského kráľa však neváhali a rýchlo zorganizovali korunováciu Vladislava Jagellovského. Uhorsko tak malo dvoch kráľov. Alžbeta sa veľmi bála o život malého kráľa. So svojím sprievodom utiekla do Bratislavy. Na útek takto spomína dvorná dáma kráľovnej. Ráno som vzala svetú korunu, dobre som ju zabalila do plátna a uložila do slamy v kolíske, lebo vznešený kráľ nespal v perinkách. Vznešeného kráľa som uložila do voza a my, ženy a panny, sme sedeli okolo urodzenej rodiny, aby sme zadržali strely, ak by niekto na nich strieľal. Bol taký silný vietor, že vznešený kráľ nemohol ani oči otvoriť. Panovníci Uhorska, Matej Korvin. Po krátkej vláde Ladislava V. Pohrobka sa uhorským kráľom stal Matej, zvaný Korvin, cižadostivý syn najbohatšieho veľmoža v Uhorsku, Jána Hunyadyho. Matej Korvin spolu s manželkou Beatrix podporovali vzdelanie, umenie a rozvoj miest. Do Uhorska pozývali umelcov a staviteľov, najmä z Talianska, odkiaľ Beatrix pochádzala. Za vlády Mateja Korvina bola založená prvá univerzita na území dnešného Slovenska, Akadémia Istropolitána v Bratislave. Porozprávam vám legendu o kráľovi Matejovi. Keď Matej, kráľ uhorský, chodil po krajine, prišiel raz preoblečený, ako to robieval, aj do nášho kraja. Cestou sa stretol s jedným furmanom, obyvateľom tohto kraja, Jurom. Ten ho zaviedol do svojej chalupy a hladného pocestného pohostil rachovou kašou. Pocestný si z chuti zajedol a po večeri sa prekvapenému hospodárovi predstavil ako kráľ Matej. Panovník Juraja bohato odmenil a obec na pamiatku toho, že tam kráľa Mateja pohostili hrachovou kašou, dostala meno Hrachovište. Jagellovci, panovníci Uhorska, Ľudový II. Jagellovský. V neľahkých časoch prevzal vládu Ľudový II. Jagellovský. Európa sa snažila spojiť proti silnému nepriateľovi, Turkom. Habsburgovci uzatvárali dynastické sobáše. Ľudový II. Si zobral za manželku Máriu Habsburskú a jeho sestra Anna dostala za manžela Ferdinanda Habsburského. Rokovania o týchto sobášoch prebiehali v Bratislave. Ľudovít mal vtedy len 9 rokov. Za uhorského kráľa ho korunovali, keď nemal ani 2 roky. Hovorí sa, že sa veľmi skoro naučil rozprávať, skôr vyrástol, skôr zarastal, skôr začal šedivieť a nakoniec predčasne zomrel ako 20-ročný. Zahynul v bitke pri Moháči v roku 1526, kde uhorské vojsko utrpelo katastrofálnu porážku. A ako vyzerala bitka pri Moháči? Kráľovská armáda zaútočila na Turkov, ktorí sa pohli z tábora. Osmani začali ustupovať, no uhorskí velitelia nepočítali s tým, že sa tak ocitnú medzi šíkmi tureckej armády, ktorá spustila paľbu z pušiek i z pripravených diel.
Hrozná masakra trvala len niekoľko minút. Kráľ Ľudovít rýchlo pochopil, že je koniec. Obrátil koňa a hýbaj preč. S dvomi rytiermi sa chcel prebrodiť cez rameno Dunaja. V tom nešťastne spadol z koňa a utopil sa. Vo vlnách Dunaja nenávratne zmizol aj kráľovský voz s cennosťami a dôležitými štátnymi dokumentami.